Prečo je to, čo si nazvala takou temnou stránkou v nás, prečo je to také príťažlivé? Myslím si, že tie temné stránky v nás sú, vždy nás priťahujú, aj zároveň fascinujú, aj pretože ich nevieme pochopiť. Snažíme sa vždy ich nejakým spôsobom preklenúť, niekedy aj ignorovať. Konečne nezastierame tie pocity. A neprezentujeme niečo, čo sa bytostne dotýka len sféry nejakého sofistikovaného, vyumelkovaného, kacírsky pojem pseudozintelektualizovaného umenia, ale opäť zaznamenávame niečo, čo je prioritne nám veľmi blízke. Čím nechcem povedať, že krajné polohy z tých subkultúr by sa mali vynášať na svetlo. Tie sú vzrušujúce práve tam, kde sú. Výstava Figura Obscura, ktorá prezentuje 8 maliarov, 4 českých a 4 slovenských, ukazuje skôr tie odvrátenejšie, temnejšie stránky ľudstva. Avšak veľakrát toto zobrazenie má určité zveličenie. Autori to ukazujú aj s nadsázkou, s humorom. Včera som sa o tom rozprával. Mnoho ľudí si myslí, že temno je niečo desivé, niečo je zlé, niečo, čo pre spoločnosť prináša nejakú zlobu. Pre mňa je temno nie o čiernej farbe, pre mňa temno nie je o cintorínoch a mŕtvých zombi. Pre mňa bolo temno je súčasť nejakej osobnosti, že vždy som má rád vlastne nejakú tú melanchóliu, nejakú tú prírodnú scenériu, nejakú tú vlastne melanchóliu v ľuďoch, nejak odklon od takého toho presladeného, prefabrikovaného spoločenského produktu alebo tých produktov, ktoré nám vlastne sú vnášané do života cez televíziu, rádio, všetko je to také tuc, presladené a tak. A ja si myslím, že potom autori, ktorí práve nejdú na kolajniciach tej mainstreamovej kultúry, ktoré vlastne vyprodukuje letné hity so zmrzlinou, tak si myslím, že sa stávajú prirodzene tou opačnou stranou. Figura na týchto plátnach je väčšinou osamotená, opustená, nachádza sa v určitom zvláštnom, niekedy až surreálnom časopriestore bez zjavnej identity a zjavného smerovania. Ale aspoň náznak, aspoň vypustenie dymu nad povrch kanála je predznamenáva už nejakú novú epiku, nejaký nový príbeh. No a myslím, že to je práve na tom vzrušujúce. Ani nie naplno odhaliť niečo, ale snad len pootvoriť a povedať alebo vypovedať to, že svet subkultúry je naozaj až taký vzrušujúci, že si zaslúži pozornosť. Keď niekomu poviem, že toto je nejaký temný album, tak si väčšinou ľudia predstavujú úplne industriálne hovadelu, black metalovú kapelu, ktorá na obale vylieza z hrobov. Temno môže byť úplne aj o bielej farbe, temno môže byť o úplne iných polohách. Že keď sú časy dobré, tak sa treba akože zaoberať aj tým, že čo ak to tak nie je vždy, ale... Ale neviem, no, tak keď to porovnáme napríklad, ja neviem, s Váchalom alebo s kým, tak boli vtedy dobré časy. Že toto je vlastne podľa mňa také akože individuálne východisko každého z nás, čo sme tu zastúpení na tej výstave. No a každý si to tak ako keby po svojom rieši a zhodou okolností sa tie veci stretli teraz tu. Mne osobne príde celkom bizarné zoskupenie niektorých autorov, ktorí sme tu. Teraz to nemyslím nijak inak ako, že je to položené ako keby na že ten základný pilier je asi malba. A sú vlastne 8 polvoch maliarských, 4 z 8, 4 z Čiech. Pochybujem, že keby som silne hľadal nejakú väzbu medzi nami, že by som našiel okrem v tej figúry. Takže myslím, že iba tá figurálnosť a tých polvoch je tu viac menej odlišných. Dokonca dá sa odlišiť aj tú slovenskú a tú českú polohu. Potom, ja neviem, potom tento Lubomír Tippelt, tak to je ako nemecká škola totálne, že tam to vidno tie stopy tej nemeckej expresívnej malby, aj tie štúdia, všetko jeho. No a potom, ja neviem, ja som si tak toho Jakuba Janúského tak všimol, tak asi minulý rok prvýkrát. A si vám, že však to je také dosť podobné, jak to moje napríklad v niečom, hej, že ma to tak celkom oslovilo, aj tie témy toho Ku Klux Klanu alebo dačo také, akože
že niečo. Tak neviem, no. Tak každý podľa mňa, a potom sú tie polohy trošku tak ako iné niektoré, no. Tak akože, že dá sa, hej, že tam aj tá klasická akoby malba sa tak vie tváriť nejak inak. A to je na tom dobre práve, že sa to vie posúvať do toho obskúrneho. Samozrejme, každý z týchto obrazov, keď dosadíme na výstavu s inou tematikou, s iným názvom, s inou rečou, tak je veľmi dobre zinterpretovateľný aj v úplne iných polohách, ako je len poloha temná. A to celkom ma občas, teraz chcel som povedať, nebaví, ale zároveň musím povedať, že aj priťahuje, že jedna vec je interpretovateľná z rôznych strán. Ale zase podľa mňa, že keby to malo byť naozaj úplne temné, tak by to malo byť ešte ako keby väčší trash, ako keby, že viacej ešte do takého umenia na okraj ešte väčšieho. Že pritom je to ako, že je to tá malba tu všetko, ale je to taký ako, je to nejaký prúd, ako nehovorím, že hlavný, ale je to taký dosť výrazný prúd. No ale keby, že to má byť že temné ešte, tak by to mohlo byť ešte také anarchistickejšie, ešte akože možno doplnené o tie iné médiá, ale akože toto je dobré, ako to je. To ja nehovorím nejaké výhrady k tej výstave, len sa zamýšľam nad tým, že čo je toto temné dneska. A tá umelka má tiež svoje obmedzenia nejaké priestorové, takže ja som sa trošku obával a myslím, že teraz je tu tak na hrane ustrážené, že nie je to ani tak príliš preplácané. To je to, že keď je 8 maliarov na kope na jednej výstave, tak to veľmi ľahko skôzne v pozícii, že to vyzerá k salón a ja dúfam, že sa nám to podarilo ustrážiť. Nikto z vystavených nerobí alebo neoperuje len čisto formálnymi záležitosťami malby. Je tam ten príbeh, tá epika, tá narácia veľmi intenzívne cíti u každého. Ja som robil zjazdové lyžovanie ako dieťa, sme prišli do okolo Mikuláša, vtedy začína ten sprievod tých krampusov. No a tam zrazu človek, ktorý vyjde z komunistického backgroundu, keď ja mám 34 rokov, tak ja som mal, neviem, 10, keď bola revolúcia. Takže ja som ešte bol taký, akože sme chodili v šušťákoch a zrazu človek prišiel tam do toho Rakúska. A tam zrazu proste nejakí ľudia odetí do koží celí a s reťazami a niečo proste v maskách začali naháňať ľudí po celom námestí v tom Rakúsku. Ja som pozeral, že čo to je akože, a oni akože do hocikoho išli, lebo tá maska im akože toto. Takže u mňa, ja som sa ako keby vtedy toho dotýkal, začal dotýkať takého toho temného, že veľmi silný zážitok, lebo to zrazu človek, že nevie, že čo sa deje proste. No a tieto ďalšie veci už potom tak ako vychádzajú z toho. Ja mám rád, keď pred jedným obrazom zdieľa množstvo divákov len jednu emóciu, keď je ten maliar, alebo režisér, alebo spisovateľ taký zručený, ak mám použiť ten pojem, že dokáže vyvolať nie široké pole možných interpretácií, ale keď priamo diváka dokope, k tejto a tejto emócii, k prežívaniu tohto a tohto stavu. Ľudská figura zostáva konštantnou témou výtvarného bádania a autori na tejto výstave nám potvrdzujú jej pretrvávajúcu dôležitosť a snažia sa sprostredkovať nové metódy a spôsoby, ako zobrazovať figuratívnosť v dnešnej dobe.